Ahoj, dievčatá a chlapci. Ahoj všetci, ktorí nasledujúce chvíle strávite spolu s nami. Dnes máme pre vás pripravený ďalší biblický príbeh. Je veľmi napínavý a hovorí sa v ňom až o dvoch bitkách na život a na smrť. Môžete si ho prečítať aj vo svojich bibliách, a to v prvej knihe Samuelovej v kapitolách 4, 5, 6 a 7. Jeho názov je Dve bitky pri Aféku. Izraeliti vytiahli do boja proti Filištíncom. V bitke pri Aféku Filištínci zvíťazili. Izraeliti prišli o približne 4000 mužov. Po návrate do základného tábora v Eben-Ézere sa zišla rada starších Izraela, aby zhodnotili situáciu. Prečo to náš Boh dopustil? Prečo dovolil, aby nás Filištínci porazili? Je to naša vina. Nepožiadali sme ho o požehnanie. Áno, áno, je to pravda. Bez Božieho požehnania sme stratení. A prehráme každý boj. No, musíme sa spamätať, vyznať svoje hriechy a začať žiť bohabojným životom. A čo dovtedy? Kým to začne zasa fungovať? No, čo navrhuješ? Archa zmluvy. Čo s ňou? Je v nej uložených 10 božích prikázaní. Tie sú predsa jedinečným symbolom Božej prítomnosti. No, áno. No? A čo tým chceš povedať? No. Keď ju budeme mať pri sebe, pomôže nám to v boji zvíťaziť. Poslali teda do Šíla po truhlu zmluvy. Keď ju dopravili do tábora, celý Izrael zajasal takým mocným pokrikom, až zem zadunela. Filištínci, ktorí pozorne sledovali každý pohyb v nepriateľskom tábore, zbystrili pozornosť. Kapitán? Kapitán! K službám, generál. Počuješ ten krik? Nedá sa prepočuť, pane. Čomu sa Izraeliti tak radujú? Dopravili im do tábora tú ich truhlu zmluvy. Povestnú archu Božiu. Presne tak, pane. To je zlé, to je zlé. Ten ich Boh im pomohol už odísť z egyptského otroctva, prejsť suchou nohou cez Červené more a urobil pre nich kadejaké iné zázraky. Presne tak, pane. Hovoríš, že tú ich archu Božiu majú teraz pri sebe? V tábore? Áno. To je celkom nová situácia. Nikto a nič nás teraz pred nimi nezachráni. Filištínci sa nevzdávajú, kapitán. Rozkaz, generál. Zakrátko opäť vypukli boje medzi Filištíncami a Izraelcami. Tie najtvrdšie a najkrutejšie sa opäť odohrávali pri Aféku. Najvyšší kňaz Éli, v tom čase už 90-ročný, deň čo deň vysedával na stolci pri chrámových dverách a čakal na správy z bojiska. Éli, pane... Hovor, syn môj. Éli, pane, Filištínci zvíťazili. Očakával som to. Izraelskej armády viac niet. Aj obaja tvoji synovia, Chofný, aj Pinchas sú mŕtvi. Boh vyriekol nad nimi svoj ortiel. Potrestal ich za zlo, ktoré páchali. A čo je najstrašnejšie, pane? Hovor. Filištínci ukoristili aj truhlu zmluvy. Čože... Božia archa sa dostala do ich rúk? Áno, pane. Majú ju. Boh nás opustil. A je to moja vina. Po týchto slovách sudca, veľkňaz Éli, spadol zo stolca, na ktorom sedel, a zlomil si väzy. Bol na mieste mŕtvy. V Izraeli zavládol smútok a zdesenie nad hrôzami, ktoré ich postihli. V tábore Filištíncov naopak
vypukol jasot. Koľko Izraelitov sme dnes pobili, kapitán? Najmenej 30 tisíc, generál. Skvelé. Znamená to, že na dlhý čas máme od nich pokoj. Tá ich slávna truhla zmluvy im nepomohla zvíťaziť. Zrejme nie. Proti našim bohom je jej moc nulová. Kde ste ju uložili? Strážia ju v osobitnom stane, generál. A ako vlastne tá slávna truhla zmluvy vyzerá? Neviem. Neodvážili sme sa nadvihnúť vrchnák truhly a pozrieť sa dnu. Vojaci a strach. Povedzme to tak, že opatrnosti nikdy nie je nazvyš. Okrem toho, nedostali sme na to rozkaz. A napriek nášmu jednoznačnému víťazstvu, si myslíš, že tá izraelská archa zmluvy, či ako to volajú, má nejakú moc? Uvidíme. Predbežne ju prevezieme do Ašdódu a uložíme ju v chráme boha Dágona. Mám vybaviť prevoz? Zariadím to sám. Zároveň usmerním kňazov, ako s truhlou majú zaobchádzať. Postavte ju priamo pred boha Dágona. Ako poviete, pane. Chlapi, počuli ste. Počúvaj, kňaz. Našiel by si odvahu otvoriť truhlu? Generál, som kňaz boha Dágona. A Dágon by ťažko súhlasil s tým, aby sa moje ruky dotýkali niečoho, čo súvisí s cudzím božstvom. Zaujímalo by ma, čo v nej je? Veď aj mňa, ale istota je istota. Generál. Čo sa deje? Ráno idem do chrámu pokloniť sa bohu Dágonovi a on leží tvárou k zemi, rovno pred tou izraelskou truhlou. Keď truhlu ukladali, chlapi zrejme postavili Dágonovú sochu príliš na okraj oltára. Zafúkal vietor, bol silný prievan a spadla. Také niečo sa nikdy predtým nestalo, generál. Postavte Dágona na pôvodné miesto. A určite všetko bude zasa v poriadku. Generál! Generál! No čo je? Dágon opäť spadol? Áno, generál. A nie len to. Je bez hlavy a bez rúk. Neverím. Poď so mnou do chrámu a presvedč sa. Hrozné. Ako by mu nejaký obor odťal ruky aj hlavu. Kto to mohol? Ja neviem, ale určite to súvisí s tou izraelskou archou. Treba ju odviesť tam, kde... Generál! Generál! Som rád, že som ťa tu našiel. Čo je, kapitán? Nemôže to počkať, kým sa stretneme na štábe. Generál, medzi ľuďmi vypukla panika. Po celom tele sa im vyhadzujú hnusné, boľavé vredy. To všetko kvôli tej izraelskej arche. Áno. Ich boh sa na nás rozneval. Odjakživa robí nepriateľom Izraela hrozné veci. Čo navrhuješ? Pred s ňou. No, ale kam? Veď to... Kapitán? Generál? Situácia je vážna.
Zvolaj poradu všetkých piatich filištínskych kniežat. Vážená filištínska kniežacia rada. Ako viete, ukoristenú truhlu, archu zmluvy, či už ako ten predmet nazveme, ktorá údajne obsahuje zmluvu medzi Izraelitmi a ich bohom, sme uschovali v chráme nášho boha Dágona. Armáda konala na vlastnú pesť. Knieža, nakladať s ukoristeným vojnovým materiálom je v kompetencii armády. Pokračujte, generál. Časom sa ukázalo, že truhla zrejme má nadprirodzenú moc. Spôsobuje nám samé katastrofy. A kniežacia rada má teraz vyťahovať za armádu gaštany z ohňa, či ako? Toto je už celofilištínsky problém, ktorý armáda nemôže sama riešiť. Musí sa k nej vyjadriť aj kniežacia rada. Čo s truhlou izraelského boha, nachádzajúcou sa na našom území? Spálte ju. Mysleli sme na to, lenže tu v Aždóde sa to nikto neodváži. Tak dopravme ju niekam inám. Ďaleko odtiaľto. To je ono. To by možno bolo riešenie. Na čo teda čakáme? Navrhujem, aby bola truhla prenesená do Gátu. Dávam za tento návrh hlasovať. Všetci za? Generál, konajte. Kapitán, bezodkladne premiestniť izraelskú truhlu do Gátu. Rozkaz, generál. A tak archu zmluvy prepravili do mesta Gát. V zápätí sa však ruka Božia obrátila proti obyvateľom tohto mesta. Myši zožrali všetku úrodu. Na poliach neostalo celkom nič. A čo bolo ešte horšie, mnohí, chudobní či bohatí, starí či mladí, muži, ženy, deti i starci, zomierali v hrozných bolestiach, posiatí vredmi od hlavy až po pety. Kapitán, bezodkladne premiestniť izraelskú truhlu do Ekrónu. Rozkaz, generál. V zápätí sa však ruka Božia obrátila aj proti obyvateľom tohto mesta. Tak ako v Aždóde a v Gáte sa diali hrozné veci, teraz aj v Ekróne myši požrali úrodu a ľudia zomierali v hrozných bolestiach, posiatí vredmi od hlavy po pety. To isté sa udialo v Aškalóne aj v Gaze. Všade ľudia naliehali, aby armáda truhlu opäť odviezla. Žiadne mesto v krajine však už nebolo ochotné umiestniť ju na svojom území. Ba čo viac, mestá si vynútili zvolanie mimoriadneho zasadnutia kniežacej rady. Tá sa vo svojej bezradnosti rozhodla zvolať ďalšie zasadnutie, tento raz za účasti kňazov a veštcov. Ide o zásadnú otázku. Čo máme urobiť s truhlou izraelského boha? Najvyšší kňaz Légan je tou najpovolanejšou osobou, ktorá o tom môže rozhodnúť. Pošlite truhlu späť do Izraela. Aj o tom sme už uvažovali. Nemôžeme ju len tak jednoducho odoslať. Isté, isté. Povedz nám teda, najvyšší kňaz, komu, kam a ako? Lebo všetko, čo sa doposiaľ udialo, nasvedčuje tomu, že Boh Izraelitov sa mstí za to, že im truhla bola odcudzená. Moja otázka znie, aké obete by sme my, filištínci, mali priniesť, aby sme rozhnevaného izraelského boha upokojili? Predovšetkým v tom by nám kňazi mali byť nápomocní. Je vás tu spolu 5 kniežat. Knieža Aždódu, knieža Aškalóna, knieža Gátu, knieža Ekrónu a knieža Gazy. Pôsobením izraelskej archy obyvatelia všetkých piatich spomínaných miest boli postihnutí rovnakými nákazlivými smrtiacimi vredmi. Dajte teda zo zlata vyhotoviť napodobeniny vredov a myší a pošlite Izraelitom ako obetný dar 5 zlatých vredov a 5 zlatých myší.
Za každé filištínske mesto po jednom. Je naozaj potrebné takto mrhať bohatstvom? Nebuďte ako Egypťania, ktorí svojou zaťatosťou sami vyniesli nad sebou rozsudok. Keď nechceli Izraelitov dobrovoľne prepustiť z otroctva, Boh ich zázračne vyslobodil. A egyptskú armádu zhotlo more. V poriadku, nech je teda tak. A čo ďalej? Zhotovte nový voz a zapriahnite do ňoho dve otelené kravy, ktoré nemali ešte na sebe jarmo. Ich teliatka zažente domov do stajne. Potom truhlu a zlaté predmety, ktoré s ňou posielate, naložte na voz a nechajte kravy ísť, kam chcú. Kam chcú? Áno. Áno, nechajte na ne, kam sa vyberú. Ak zamieria k izraelskému územiu, na Bečemeš, bol to Boh, kto spôsobil túto našu pohromu. No ak nie, budeme vedieť, že nás nezasiahla jeho ruka, ale bola to iba náhoda. No, podľa mňa je samozrejme, že kravy sa poberú do stajní. Za svojimi telcami. Áno, to by bolo prirodzené. Uvidíme. To, čo sa bude diať, raz a navždy dokáže, či všetko nešťastie, ktoré nás postihlo, spôsobil Boh Izraela. A tak Filištínci zapriahli čerstvo otelené kravy. Ich teliatka zahnali späť do stajne. Potom položili archu Božiu na voz a vedľa nej skrinku, v ktorej bolo 5 zlatých myší, ako symbol tých, čo zničili ich úrodu na poli. A 5 zlatých vredov, ako symbol toho, že Boh postihol ľud v mestách hroznými vredmi a s napätím sledovali, ktorým smerom sa kravy poberú. To je čudné. Vybrali sa rovno na Bet-Šemeš. A určite sa každú chvíľu obrátia a pôjdu domov k svojim teliatkám. Nepochybujem. Počuješ, ako za nimi nariekajú? Ako by sa chceli obrátiť a ísť inom? Pritom, ako by ich čosi nútilo ísť smerom do Izraela. To je neuveriteľné. Mieria priamo do Bet-Šemeša. Toto je dôkaz, že Boh Izraela je mocný a hodný úcty. Mal by sa pred ním skloniť celý svet. Práve v tom čase bolo na poliach v Bet-Šemeši mnoho ľudí. Bol totiž čas žatvy a žali pšenicu. Vieš, aká som rada, že čoskoro bude po žatve. Ja nie. Milujem žatvu. Postretám kopu ľudí. Každý sme iný. Čo to ide dolu cestou? Voz ťahaný kravami. A idú sami. Kde majú pohoniča? Počuješ, ako žalostne nariekajú? Zvyčajne takto privolávajú svoje teliatka, ak ich nemajú pri sebe. A to na voze, to je čo za čudo? Truhla? Truhla, také čosi. Nedávno som bola v Šíle a bratranec, vojak, mi rozprával, že Filištínci vzali archu zmluvy. Archu zmluvy? Čo je to? Vyzerá to celkom ako to, o čom bratranec rozprával. A tak dve kravy priviezli truhlu na pole Jehošu Bet-Šemešského. Tam sa zastavili pri veľkom kameni. Leviti naň položili Božiu truhlu aj skrinku so zlatými myšami a zlatými vredmi. Muži z Bet-Šemeša drevený voz pokálali, postavili oltár a obetovali kravy ako spaľovanú obetu. Čo sa oltáru obraciaš chrbtom? Nemám odvahu pozrieť sa tým smerom. Prečo? Nevieš? Boh vraj na Sinaj povedal Mojžišovi, že obyčajný človek sa nesmie pozrieť na archu. Kto to urobí, zomrie. Dokonca aj najvyšší kňaz ju mohol vidieť iba raz do roka. A to je hlúposť. Pozri, koľky na ňu priam zízajú a nič. 70 mužov, ktorí sa odvážili pozrieť sa do truhly Božej, zahynulo.
Bet-Šemešania rýchlo poslali posla do Kiriady Jaríma s odkazom. Filištínci vrátili hospodinovú archu. Príďte si po ňu. Stalo sa. Muži z Kiriady Jarímu preniesli truhlu Božiu do domu Abinádaba a jeho syna Eleazára poverili jej strážením. Od toho dňa uplynulo asi 20 rokov. Izraelci žili v područí Filištíncov a chtiac nechtiac sa prispôsobovali ich spôsobu života a myslenia. Istého dňa sa mladý prorok Samuel prihovoril svojmu národu. Ľud Izraela, ako dlho budete ešte slúžiť cudzím božstvám, Bálom a Aštartám? Zabudli ste, akým zázračným spôsobom vás náš Boh vyviedol z Egypta? Ako vás viedol cez púšť a dal vám túto zasľúbenú zem? Prečo ste sa odvrátili od Boha Stvoriteľa? Odovzdajte mu svoje srdcia a slúžte iba jemu. Ak tak urobíte a zhromaždíte sa v Micpe, budem sa modliť k Pánovi a on vás vyslobodí z rúk Filištíncov. A ľud Izraela sa skutočne zhromaždil v Micpe. Zbavili sa všetkých kamenných a drevených bohov, Bálov a Aštárt a pokorne prosili Hospodina o odpustenie. Filištínci nevedeli, čo si o tom všetkom majú myslieť. Kňaz Légan, si si istý, že Izraeliti sa zhromaždili len preto, aby sa spoločne modlili? Istý. Áno, pravdepodobne je to trik. Tvária sa, že sa modlia a pritom kujú plány proti nám. Neviem sa k tomu vyjadriť. Vy ste vojak, generál. Áno, som vojak. A môj vojenský cit mi hovorí, že by sme mali na nich zaútočiť. Samuel. Áno? Pane, blíži sa k nám filištínska armáda. Filištínci smerujú k Micpe? Áno, pane, vojsko v plnej zbroji. Čo bude s nami? Videl ich ešte niekto iný? Mnohí. Čo bude s nami, pane? Kto nás vyslobodí z moci filištíncov? Pokús sa zabrániť panike medzi ľuďmi. Ja zatiaľ prinesiem spaľovanú obetu a požiadam Boha Všemohúceho, aby ochránil Izrael. Všemohúci Bože, nebies i zeme, ktorý si vyslobodil našich otcov z Egypta. Zošli oheň a dym a ukáž svoju veľkú moc. Práve vtedy Filištínci zaútočili. Odrazu však z ničoho nič sa z modrého neba prihnala strašná búrka a zem bola čoskoro posiata ich mŕtvými telami. Zvyšok armády sa usiloval z boiska uísť. Izraeliti, posmelení Božím zásahom, ich prenasledovali až do Bet-Kára. Teda tam, kde onoho času Filištínci Izraelitov porazili a prisvojili si truhlu zmluvy. Vtedy Samuel vzal kameň, postavil ho medzi Micpu a Šén a nazval ho Eben-Ézer, kameň pomoci. Povedal: až potiaľto nám pomáhal Hospodin. Po tejto porážke Filištínci vrátili Izraelitom všetky mestá, ktoré im predtým zabrali. Ich príklad nasledovali aj ostatné národy. Konečne zavládol očakávaný mier. Pri prvej bitke pri Aféku Boh dovolil, aby Filištínci porazili Izraelitov, pretože sa od neho odvrátili a klaňali sa modlám. No keď sa znova obrátili k nemu s prosbou o pomoc, priniesol im víťazstvo. Tých, ktorí v neho veria a dodržiavajú jeho nariadenia, Boh neopúšťa.
Samuel spravoval Izrael po celý svoj život.